teraz mám zatiaľ dve otázky na trénera a STNči. Prvá otázka znie, aký bude váš prístup k tomuto zápasu, či po tej prehre 0-1, či začnete útokom, či možno vaša hra bude viac defenzívna. A či budete čakať, ako sa bude správať Legia. Druhá otázka, či je vám známe meno Longil, to je nový hráč mužstva vášho supera. A čo viete o ňom? Ďakujem pekne. Pekný deň prajem. Tým, že prvý zápas sa nám nepodarilo zvíťaziť, keď sme prehrali 0-1, tak nám to veľmi samozrejme hrať ofenzívny futbal hneď od začiatku zápasu, tak jak sme to predvedli aj v prvom zápase, ale bude dôležité, aby sme boli hlavne efektívni, pokiaľ sa dostaneme do nejakých šanci. Vy, čo ste videli prvý zápas, tak ste sa mohli presvedčiť o našej sile, len sme zlyhali v prvom zápase v efektivite. Tam sme mali väčšie množstvo šanci ako super, takže nepôjdeme vôbec my s nejakou defenzívnou taktikou, ale práve že naopak. My potrebujeme zvíťaziť, čiže žiadna kalkulácia neprichádza do úvahy alebo nejaká žiadna špekulácia, čiže my pôjdeme od úvodného hviezdu samozrejme za víťazstvo. A čo sa týka nového hráča v týme supera, viem, že sa podarilo mu týmu dať na súpisku už pred prvým kolom alebo prvým zápasom, ktorý s nami Legia odohrala. Tréner ho šetril alebo nehal ešte doma. Viem, že sa jedná o kvalitného hráča, ale my sa budeme sústrediť hlavne na Legiu ako tým. Viem, že tam majú jednotlivcov, naozaj šikovných, ale my pôjdeme s tým do zápasu, že hráme ako proti celku Legii Varšava, takže našou úlohou samozrejme bude ísť za víťazstvom a eliminovať silné stránky možno tých kľúčových alebo dôležitých hráčov v týme super. Takže ešte máme niekoľko otázok, ktoré sa týkajú už konkrétnych hráčov. Ide o to, či v tomto zápase zahrá hráč Aldo Baez, ktorý sa vrátil do AS Trenčín. Potom ďalšia otázka, či bude tam hrať tiež Lorenz. A či to bude posledný zápas ako AS Trenčín Matúša Pero. Ešte bola otázka na jedného Čo sa týka Alda Baeza, tak nám sa nepodarilo ho dať na súpisku pred týmto bojzápasom, takže ho nemôžeme použiť do zajtrajšej odvety. Ďalší hráč, ktorý bol spomenutý, je Lukáš Kovajsa, ktorý sa podrobil artroskopii kolena, takže nemôžeme ani s ním počítať. A ďalší hráč, James Lawrence, ten je v poriadku, takže je pripravený nastúpiť do zajtrajšieho zápasu. A pre Matúša Bera, či to bude posledný zápas v našom drese, tak ešte uvidíme. Pokiaľ sa nám podarí ísť ďalej, tak Matúš bude s nami pokračovať v Lige majstrov. Takže ja by som bol najradšej, aby Matúš s nami zostal čo najdlhšie. Čiže nám to veľa aj do zatrižo zápasu zvíťaziť. Samozrejme, čo by znamenalo postup. Čiže Matúš by ešte zostal s nami. Ja by som sa opýtal, pán tréner, ostatní hráči v akom sústave, či náhodou na poslednú chvíľu nemáte nejaké ohlásené zranenia predtým. A čo myslíte, že na vás vybehne súper? Má nahrané, či to bude niečo zo zadu, alebo čo očakávate, aký zápas? Čo sa týka prvej časti otázky, to bolo jaká ešte raz? Či sú všetci ostatní všetci? Áno, dobre, díky. Tak tam akurát Ibrahim Rabiu posledný ligový zápas neodohral, kde mal trošku problém s členkom, ale už by to malo byť v poriadku. A čo sa týka mužstva Legie, musíme byť pripravení aj na ich samozrejme ofenzívu, že môžu na nás vybehnúť a budú chcieť oni čo najskôr streliť gól, čiže budeme musieť byť samozrejme ostražití aj v defenzíve, ale pokiaľ super sa dostane trošku vyššie na našu polovicu, tým pádom budeme mať my otvorené priestory alebo voľné priestory za ich chrbtom, čo sa budeme snažiť využiť. A vieme, že majú výborne prepracovanú aj defenzívu, nielen obrany, ale celého mužstva. Tam je veľká disciplína naozaj na vysokej úrovni. Takže nebude to jednoduché im streliť gól, ale sami sme sa presvedčili, že v prvom zápase sme sa do tých šancí dostávali, len opäť musíme si zajtra potýkať s efektivitou a to bude, mám pocit, že aj také kľúčové v tomto zápase. Na tomto, môže to byť pre obi dvoch pánov, na tomto štadióne vždy býva búdlivá atmosféra, čo teda vy bežne v našej lige teda nezažijete. Ako sa dajú teda z pohľadu trénera pripraviť chalani na toto, že či sa im môžu roztriasť kolena, alebo naopak je to pre nich ešte, že to vyhecuje aj ich? A ako to teda vnímate aj my samotní teda chalani na ihrisku? Takú atmosféru, či to teda aj vás hecuje, alebo môže to byť možno nejaký taký stres? Dobrý podvečer.
Tak pre nás ako pre hráčov je to samozrejme o mnoho lepšie, keď je ten štadión zaplnený, ako keď sú prázdne štadióny alebo poloprázdne. Možno, že niektorí mladší chalanov, ktorí ešte nezažili také zápasy, tak tie prvotné dojmy sú možno také obavy, ale myslím si, že po tej rozcvičke to opadne a skôr nás to posunie v tom výkone, ako by nás to malo nejako utlačať. Rád bežeme, Jakub, a úplne s tým súhlasím. Pre nás všetkých je to odmena hrať na takom krásnom štadióne s takým veľkým klubom, ako je Legia. A my sme radi, že sa ten štadión naplní a čím viacej ľudí bude, tak tým viacej si to samozrejme my budeme užívať a my to musíme prejsť hlavne do pozitíva, pretože tí ľudia sem prídu aj kvôli našim hráčom, nielen kvôli domácim a tú kvalitu, ktorú sa nám podarilo predviesť v prvom zápase, tak verím tomu, že aj fanúšikovia ligy sú na to zvedaví, že uvidia naozaj dobrý zápas. Takže prevládajú samozrejme iba pozitíva a je dôležité, aby sme si to naozaj užili, pretože v našich podmienkach to je zatiaľ nereálne, aby sme hrali na takom krásnom štadióne a pred takou skvelou kulisou. Takže všetko toto my sa budeme snažiť preniesť aj do tej pozitívnej emócie, či už v príprave alebo aj v zápase. A ja verím tomu, že chalani to patrične aj užijú a na konci sa budeme radovať. Ešte môžem jednu odpovedať, môžete, kto chce aj za vami, to je Legia 1916 až 2016. Vážne im chcete pokaziť oslavy staročnice? Tu na v tomto zápase v Lige majstrov. Ešte jedno. My by sme sa zrejme boli radi. My sme tu prišli s určitým cieľom, s určitým snom ísť ďalej a nemôžeme hľadiť na to, či má super nejakú oslavu staročnice alebo nie, samozrejme. To už je naozaj Lige majstrov a pokiaľ chceme ísť ďalej, čo samozrejme chceme, tak všetky tieto také bočné vplyvy musia ísť bokom a my musíme ísť iba s čistou hlavou do zápasu a sústrediť sa iba na seba. Pán trenér, opýtal by som sa na, či máte už prehľad v základnej jedenástke, takisto aj brankárskú otázku a rovno by som sa ešte spýtal na, či ste sledovali posledný zápas Legie Varšava a že čo vám povedal, tam dokázali otočiť výsledok a ako z tohto vychádza. Ďakujem. Samozrejme, predstavu o základnej jedenástke už mám, ale poďte si niektorá pôjde do pola. Takisto môžem povedať otázka brankára, že tu určite nastúpime aj s brankárom. To by bolo dobre, keď by nie, takže áno. A čo sa týka posledného zápasu Legie, tak vieme samozrejme, že prehrávali v tom zápase 2-0 a podarilo sa im to otočiť. Legie je veľký klub, takže to všetko, čo dokázali aj v tomto zápase, svedčí o charaktere tohto mužstva, o síle mužstva, pretože keď dostali dva góly, ich to nezlomilo a verili tomu, že to môžu ten zápas otočiť a toto slabé alebo priemerné mužstvo sa mu to nepodarí, ale kvalitnému mužstvu, pokiaľ sa pokúša o tú šťastenú, tak sa mu podarí aj nielen ísť do remízy do zápasu, ale otočiť zápas. A toto všetko dokazuje, kým máme dočinenia a jaká silná Legia.